dneska budeme hrať zase túto hru. Takže musím si zarobiť na dom, ktorý stojí 500 eur a 2000 takých centov. Takže dokúhajte toto video a ideme na to. Tak a musím sa vyhýbať tým strelcom, lebo tí kradnú peniaze, takže mám také pistole, ale ja sa tomu ani neviem nič moc. Som si nejaký banán. Tak. Môžem... Nie, áno, tu sú oni. Koľa sa do auta. A padať. Tak to môže byť. Tak, a teraz asi budem zbierať odkladky. Z toho dostanem 1 cent. Ale toto bude veľmi pomalé, takže nerada by som to robila. Ďalší... Tento dom sa dá kúpiť, tak... Ale tento... Pozriem sa. Wow. Herný setup a taký dobrý si stočanou, ale... Ja som už jeden dom mala a ten mi niekto, neviem, to mi s ním zrobil, ale proste mi ho ukradol a podpísal si kartu, že je to jeho dom. Takže tento dom si chcem kúpiť. Vidíte, že je na predaj a k tomu možno budem mať aj auto. Vyzerá takto. Je úplne pekné vnútra. Všetko, aj tu mám stoličku bez počítača. To nevadí, ale hore, to je dobre. To mám záchod, ten si možno zničím. Na čom bude záchod? Takže zničiť. Ešte som si to nekúpila, ale to je môj záchod, ktorý budem tu bývať. Takže zničím tieto bloky, ale to bude potom. To je krásny PlayStation 5, sluchátka a počítač. Tu je ďalší počítač, to je trošičku tak zastaralejší. Tu mám taká herňa a tu mám naučenie a to nebudem používať. A tu je postav. Tu zmením potom. Takže tento dom je úplne ideálny pre mňa a celá stolička tu fakt nemá čo robiť. A ináč mám tu aj kameru na natáčanie videí. Takže... Najrýchlejšie sú poklady. Ja to zase musím vyhrať jackpot. A teraz sú ešte 6. A nemusím bežať. Takže... Odpadky... Pár prachov, no. Takže zoberiem si toto, neviem, koho to je. Ale proste zoberiem si to a idem. Idem hľadať nejaký poklad, ale keď som ho nenašiel, tak to by bolo dosť blbé, lebo nedostanem peniaze, ale veľmi tu kradú. Otvorím poklad a niekto mi to ukradne. To je hrozné, proste odporné. Pozrieme sa tu v parku, či tu nie je niečo. A je tu bicykel. Díky moc. Ja si tu preveziem. Tak. Výborne a pozeráme sa napríklad okolo. A sa teda zase tu takto po mne strieľa. To je niečo hrozné. Tu aj ďalší má pištol. To je niečo strašné, potrebujem si potom ešte zarobiť na novú pištol, lebo toto je biedna. To je sakra ťažké zátať.
Skúsim sa pozrieť na púšť a dúfam, že by to zlasnilo. Sice predstavím tam tých nechcem dať, lebo to je moc. No takže hľadať. Nič tu není. Ani jeden. Dobre, nás tu motor. Oj, to je hrozné. Ale aspoň tu mám psa. Skúsim to porozprávať, že to kúpim za 2000 tam tých trebárs, lebo naozaj 500 tam tých nebudem mať nikdy možno. Počkaj, aj vo poklade môže byť vlastne poklad, takže ja tam idem. Taká nie je tu. A tu je tam má vysňatá pištola, ktorá stojí 700 eur. Takže to máme počítať. Ktorý sa nedá už kúpiť, lebo posledný kus mám síce ja. Kvetina, nič nie je tu daný poklad. No tak čo už? Kúpime to za pár peniažkov. Hop. A počkej, musím zrejme na úrad. No tak to sú presne oni a to patent za... Ty si čo? No to 5% dobrosti. To je síce pravda, ale on mi ukradol prachy, no tak to som mala robiť. No, 1000. Je na úrad a kúpim si ho, konečne. Tak prejdem to tu a za tie zvyšné peniaze kúpim Bugatti. No počkať musí teraz, to je hrozné. Nie, tak to je z autoservisu sakra. Hrozná je búrka. Fú, a teraz? Áno, toto je. A on tu není sakra. On má fakt štýlovú figurku. No sakra. Nie, on je tu. Tak, výborné. A teraz. Vypodám pekne takto. Nechcela som auto. Ja som chcela teba. Hej, pozerám stále. Ale. Tak, dám pekne ruku. Tak a dám telefónne číslo napríklad. No, dobre, má základnú masku. Teraz ukážem, aký dom si chcem kúpiť. Je to toto. Áno, je tento a už som, ako ja som kúpila. Áno, ja som to vybavila. Skvelé. Áno, je to ten dobrý. Som sa dochla a idem hľadať na mojom novom počítači. Tak toto je noc teda. Idem sa vyspať, lebo ja hrám na tom počítači celý deň. 7 hodín. Dneska mám školu. Nie, to je hrozné. Ticho, bežím. Otváraj sa garáž. Hej, a ty čo ideš do môjho domu? To je hrozné. 400 Bugatti za 404 eur. Dúfam, že mi to prejde, ale... A prvom rýchlo sa dostať do školy. Nie je tu taxík, sakra. Tu je to Bugatti. Tu som ho zobrala? Áno. Je tu tento pán to vlastní. Kúpim to od neho. Tak je, áno, to je dobro. Skvelé, on bol dobrý. Takže ideme.
do školy, rýchlo. Meškam prvú hodinu hneďka. A sakra, ja som to odbytia, a druhá to nevestia. Sakra, ešte môžu pršať. No dobre, počasie. Tu zase niekomu veneruje, to sa pani Nadoslav. A myslím si, že toto je škola. Okúkajte, už tu. Ďalší čertok. Utekám do školy zase. Tu chcem to robiť na hodinu, tak prvá hodina je. Ďalcu není. Sakra, kde mám to? Ej, pejsku. A potom no. No. Tak teraz sa tu poobzerám a ani tu. Počkaj, to sa mi nedá. Čo? Ani tam neviem ísť, to je divné. Že by som šla domov a udiala som sa zo školy a záchody na záchod. Tak je to hotové a asi sa uvedem do školy, ale tu nie sú naozaj nikto. Yes! To je úplne skvelé, ale počkej, koľko hodín? 9 sekúnd. No už aj skončili. Počkať. Hodiny tak zaukazujú. Už je 3 hodiny, no tak asi som trošku prispala. Zase sa teleportujem a je to. Som tu a na mňa nechce aj. Stojte! No. Nie, choďte vy. Ja som to nechal moje auto, no tak to sa musím vrátiť, alebo nie. Idem do tohto obchodu. Kúpiť si nejaké jedlo, lebo umrem od hladu. Čo? Moje obľúbené si už vyprávané, sakra, to je hrozné. Tak teda hrozne prší, ale ja si dám melón, alebo čo tu, meso nejaké. Dám si treba upečenú kolbasu, a nie. Neupečená kolbasa svojich čest a upečená. Určite berem toto meso za 4, to je do. A ešte ku mesu tu sa hodí nejaká zelenina, ne? Tak budem žiť zdravo a uhorka. A veľmi míňam asi. Tak toto stačí, pitie si nekúpim. A teraz by som mohla ísť na diskotéku. A tým ukončím toto video. Viem, že nebolo to extra dlhé, ale také krátke. Teraz si dám meso. Tak áno, idem sa. Skvelku tomu si dám ešte uhorku. A chce byť docela rýchlo, takže letím tam. To je pomalé, ešte by som tam bola rýchlejšie. Pešo. A diskotéka je tu. Yes. Zase tam strážia. Sekurita, sa toho pozerám na tlačí. Nemajú na jedlo. Tak. Teraz to nedám. Poďte, počkajte. Ja ich posrielam, počkajte. Toto je diskotéka. Prepáč. Ja oni nám ešte majú disko. Dobre. Ideme sa roztočiť. Práve teraz. Tak. To kto mi to zrobil? Musím sa postaviť tak.
Som trojít. Ne, tu si dokonce. Počkej, drink. No, drink si musím robiť sama, tak to je. No, zabudnite. Tu už tým pekne zatancujem. Záver videa. Takže myslím si, že toto video môžem ukončiť. Takže čaute.